padre, qua sono stato, tutta il suo vita ci metta come una madre. Zbiveš ti to skavi, že keď založíme stranu, budú milovať nás davy. Keď zagrajdem na to, musím mysliť na rodinu. Založím si stranu, spomínaj ju podivu. Všetko je to na prkriča, ty čo hore nie sú. Kvázi reálni myslí, my zaťačiť sa pred zúhradu. Slovenského koloritu, zamlčíme pravdu. Sme po občania, pustíte nás kubovi po sami. A rovno vám sľubím všetko. Politickú stranu, ktorá vopred deklaruje áno, nakradneme si, ale spolu s nami si nakradnete aj vy. A tým pádom korupcia ako taká zanikne. Naše spoločné média budú písať len o tom, čo chcem ja. Thank you.
bo na vašej strane, ale boli trošku hlasnejší. A čo? Aká žrtička, my si sa nezaprel s hrdlom do toho, nič, vôbec. No, vidíš to. My samozrejme dáme ešte jednu možnosť. Nasadíme túto s pravou stranou látku a od tej látky sa budete môcť teraz odtichnúť. Máme deal! Pravá strana kričí EU. Ľavá strana kričí EU. Ja neviem, čo tak narýchlo rozhodnúť teraz, ale... Teraz sa mi zdalo, že trošku boli oni, nie? Vlastnejší. Že? Ja viem, že ste si mysleli, že Ferko vedľa vás zakričí, alebo Marienka za vámi dá. Vysoko zakričí a vy nebudete musieť. Náhodne sa vám podarilo vyrovnať. Domáci proti domáci, jedna jedna. Ale teraz prichádza finálny rozstrel. Sústredíme sa a začneme ľavou stranou. Dobre? Bogi, bogi! Ľavá strana kričí EU. Pravá strana kričí EU. Dobre, kto si myslí, že jeho strana kričala hlasnejšie, nech teraz hlasno zakričí. A máte pravdu, lebo je krásne 2-2 a musíme už fakt dať finále, lebo takto sa nedopracujeme k výsledku. Prosím vás, fakt sa teraz sústredte, aj vy hore môžete pomôcť. A! Pravá strana kričí EU. Ľavá strana kričí EU.